Dvaja Ukrajinci chceli k nám cez hraničný priechod v Ubli doviezť nelegálny tovar. S najväčšou pravdepodobnosťou išlo o jantár, ktorý je pre pašerákov mimoriadne obľúbený. Ukrajinský vodič cez hranicu pokúsil prepašovať pravdepodobne jantár. Plán mu ale nevyšiel. Odhalili ho totiž kriminalisti z finančnej správy. 31-ročný vodič a jeho o 4 roky starší spolujazdec s colníkom tvrdili, že v aute neprevážajú vôbec nič. Vozidlo s českým evidenčným číslom napriek tomu dôkladne skontrolovali, no a nevyšlo to na zmar. Colníci odhalili čierne igelitové vrecia s neznámym materiálom, ktorý sa podobal na surový jantár. Nelegálny tovar pašeráci ukryli pod sedadlo vodiča aj spolujazca. Naplnené vrecia množstvom kameňov rôznych tvarov a veľkostí sa však nedali prehliadnuť. Odváženie týchto 4 igelitových vriec colníci zistili, že sa v nich nachádza takmer 10 kg jantáru. Zaistené auto prešlo aj skenerom, no v jeho útrobách sa už nič viac nenachádzalo. Na prvý pohľad možno nevyzerá tento nerast práve najlákavejšie, no v skutočnosti má veľmi vysokú hodnotu. Aj preto sa cez hranicu pašuje čím ďalej tým častejšie. Len pre porovnanie, ak by tento tovar skončil na čiernom trhu, jeho predajca by mohol za neho zinkasovať vraj až približne 25 000 eur. Hodnota surového jantáru sa určuje podľa frakcie. Kde frakcia, ktorá je vo váhe od 5 do 10 gramov, sa predáva za cenu 1 000 dolárov. V tomto prípade momentálne nie je možné určiť presnú hodnotu zaisteného jantáru. Zaistený tovar preskúmajú experti, až vtedy bude jasné, či naozaj išlo o jantár. Tento nerast sa však dá doviesť aj legálne. Jeho majiteľ ho však musí nahlásiť pri colnej kontrole. S tým však majú pašeráci problém, keďže na Ukrajine sa vraj táto surovina často ťaží nelegálne. Nakoľko tento materiál, čiže jantár, nebol prihlásený pri vstupe na územie Slovenska colným orgánom, došlo k spáchaniu colného priestupku a colníci teda tovar zaistili na ďalšie konanie. Z hraničných priechodov Vyšné Nemecké a Ubľa Andrea Grigovská, televízia JOJ. Na slovensko-ukrajinskej hranici chytili policajti 25-ročného Humenčana, ktorý mal pri sebe falošný ukrajinský vodičák. Muž skončil okamžite v policajnej cele. Nedaleko slovensko-ukrajinskej hranice kontrolovali policajti mladého muža zo Slovenska. Poriadne ich prekvapilo, keď im ukázal ukrajinský vodický preukaz. Východná hranica. Neskoro večer prichádza k hraničnému priechodu Ubľa osobné auto. Zo začiatku sa zdalo, že pôjde o bežnú kontrolu. Počas kontroly vozidla bolo zistené, že vodič sa dopustil priestupku. Policajti totiž zistili, že 25-ročný vodič má v aute zapojený antiradar. Netušili, že tento priestupok ich privedie k odhaleniu oveľa závažnejšej veci. Muž predložil policajtom vykonávajúcim hraničnú kontrolu vodičský preukaz, ktorého následným skúmaním sa zistilo, že je falošný. 25-ročný Mário z Humenného jazdil s falošným vodičským preukazom Ukrajiny. Tamojšie médiá už viackrát poukázali na systém výroby a obchodovania s falošnými dokladmi. Podľa nich sa cena jedného falošného dokumentu pohybuje okolo 200 eur. Humenčana s ukrajinským falošným vodičákom okamžite umiestnili do cely policajného zaistenia. Vo veci dosadne príslušný okresný súd. Podľa našich posledných informácií by mal byť Mário stíhaný na slobode. Na adrese, kde býva, sme však nikoho nenašli. Katarína Kleknerová, televízia JOJ. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu. Zrážka vlaku s kamiónom. Vodič prešiel 2000 km, chybu urobil 20 metrov pred cieľom. Prešiel 2000 km a keď už bol pred bránami humenskej fabriky, nevšimol si prichádzajúci vlak. Vodič tureckého kamióna priznal, že hoci na signalizácii blikalo výstražné svetlo, jednoducho ho nevidel. Po zrážke s kamiónom sa vlak s takmer 30 ľuďmi vykoľajil. Rušňovodič skončil v nemocnici a rovnako aj žena, ktorá sa z nárazu nevedela spamätať. To viete, šok. Neviem, začalo s nami iba hádzať. Ja som sa strašne bála, že či sa vlak nevykoľají. Nič, odrazu buchod, rachod, spadnul som na zem, ale neznám nič.
Stalo sa to na pravé poludnie, keď vlak vyrážal z Humenného v smere na Prešov. Na tomto železničnom priecestí došlo k jeho zrážke s kamiónom. Vlak ide v tomto úseku 70-kou, jeho predná časť zostala zdemolovaná. Takto vyzerajú sedadla, na ktorých sedeli cestujúci. Kabína rušne vodiča bola plná skla. 50-ročný muž utrpel viacnásobné povrchové poranenie tela, pomliaždenie v oblasti hlavy a brucha. Príslušníci po príchode na miesto zásahu evakuovali ľudí z vlaku. Zabezpečili sme vlak proti požiaru. Za pár minút bola k dispozícii náhradná autobusová doprava. Jedna zo žien však bola v takom šoku, že sa jej museli ujať záchranári. 21-ročná žena mala ťažkú reakciu na stres a povrchové poranenie tela. Kamión smeroval do Humenského priemyselného parku. Za jeho volantom podľa polície sedel Turek a bol problém sa s ním dorozumieť. OK, stop. Thank you. You can take this one. You can take it. Napriek jazykovej bariére si prácu našich policajtov pochvaľoval. No problem, police. Police, normal. Vodič vošiel na nechránené železničné priecestie napriek tomu, že svietilo červené signalizačné svetlo. Turek povedal, že za volantom je 5. deň a za sebou má 2000 kilometrov. K bráne fabriky mu pritom chýbalo iba zo pár metrov. You. Tren signalizácion anlamadom. Hmotná škoda bola predbežne vyčíslená na 200 000 eur. Z Humenného Jana Veľasová, televízia JOJ.